Ok, čiže čaute ľudia, vítajte u nového videa. Ako ste mohli vidieť, tak dneska to bude video o tom, že či je Hypixel naozaj lepší, ako to všetci tvrdia. Čiže nezabudnite dať like, odber a zvonček, aby vám neuniklo žiadne nové videa. Sice som teraz trošku netočil, ale to nevadí, pretože to chcem napraviť, aj keď videá až tak často vychádzať nebudú, ale nebudú nevychádzať vôbec. Proste vychádzať videa budú. Ok, čiže ja to nebudem ďalej obkecávať a môžeme ísť na to. Čiže ja by som začal Bedwarskom, pretože to je taká prvá klasika na Hypixel a uvidíme, že či sa teda čo zmenilo za tú dobu, čo som tu hral. Nehral teda. Takže, ok. Zbierame si nejaké irony. Zbierame si nejaké bloky. Tých kokos, ja už som to tak dlho nehral. Tu si odložíme. Vstávame posteľ. Ok. Dobre, necháme to zatiaľ tak. Typek už na nás ide rush, ale ja si kúpim ešte meč a skúsim ho zabiť. Čiže kúpime si jabko. Ale ja som kúpila na meč. Typeček. Máme na deske, mi došli bloky. Alebo ne. Nemáme niekde tu. Ale máme tu. Ok. Nemáme. Typeček ide z hora. Ja by som si na mňa počkal. Teď teda skočí vôbec dole. Ok, čiže... Poď, skoč dole. Ok. Nice. Čiže, teraz môžeme ísť tu na tak. Speed bridge ešte nebudem robiť, lebo nechcem to veľmi riskovať. Dobre, som tu. Mám si ruku. Tak. Ok. Tak. Nech to poďme za ním. Mal som si kúpiť golden apple, ale už som si to nestihol. Tak. Ok, netrafil to. Ten typek je celkom otravný a mám taký pocit, že na mňa pôjde tam ten zelený, alebo bielý. Ja sa trošku nahylujem, on sa ide asi kúpiť veci. Sa nahylujem a skúsim skočiť na ňo. Ok. Čiže on ide sem, ja ho takto schodím. Skočím na ňo. Skúsim ho. Shipping, musím povedať. To trošku lepšie spravili. Ok, poď, zomri. Takto si robíš srandu. Máme tu celú hru, budem bojovať s týmto červeným, tak to bolo celkom o lago. Ok, toto nevyšlo, čiže môžeme skúsiť ešte ďalšiu hru. Ešte Skywarsy, pretože na tej sa najviac teším. A možno by tu mali byť nové kity, ale to ja už si veľmi nepamätám, aké boli staré. Čiže
to. Tak. Okej. Neviem, ktoré boli staré, ale tento mám, ani o tom neviem. Ale mne sa zdá, že tento nebol. Keď tak ma môžete opraviť, ale zdá sa mi, že tento nebol, čiže možno niečo nové. Tak uvidíme. Hrám na takom inom serveri a z toho budem robiť videjko, čiže to sa už za chvíľku dozviete. OK. Dobre. Tak, hra začala, zničíme čestky. Tu si mi už dobré veci padnú. Máme si armor, OK. Toto si dáme na drevo. Nice. Tak. OK. Tak. Čiže teraz by sme to nejako zrobíme. Asi také niečo tu robím. Môžeme tu dať radšej vajca. OK, môžeme ísť na stred. Trvalo to trošku dlhšie, kým som si vybral veci, ale to dúfam, že nebude vadiť, pretože typci už sa tu celkom fajtia. OK. Skúsim trafiť. OK, tak to sa mi veľmi nevydarilo. OK, ale nezhodil som ho. OK. Čiže tam je typeček, ktorý sa niekam stáva. Už som myslel, že tu je typeček a tu je. Čiže tu máme celkom dobrú pozíciu. Tento mal OK, tak to veľmi dobre nevidie. Ale ja mám kamene, čiže to bude celkom v pohode. Takto. OK. Dobre, a dúfam, že to zahrám celkom dobre. A som fakt rád. Poď, ešte by som mohla niečo vymyslieť. A možno už ani nie. On ide za mnou. Ne. OK, a toto je pre dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite like, odber a zvonček. Tak zatiaľ čus!